Minister zdravotníctva Ivan Uhliarik navštívil Kysuckú nemocnicu s poliklinikou v Čaci, kde sa stretol s jej vedením, ako aj predsedom Žilinského samosprávneho kraja. Oboznámil sa s aktuálnou personálnou situáciou v tohto prihraničnom zdravotníckom zariadení v súvislosti s dianím v rezorte zdravotníctva v Českej republike. My v poslednom čase, ale aj za obdobie 1-2 rokov dozadu, nezaznamenávame žiadny odchod, ani masívny, ani individuálny. Som rád, že sa českej strane a českému ministerstvu podarilo dohodnúť s lekármi a naozaj my urobíme všetko preto a tie kroky, ktoré pripravujeme v zdravotníctve, verím, že presvedčia našich lekárov a sestry, aby ostali tu a aby boli motivovaní na Slovensku pracovať. Okrem prehliadky gynekologického oddelenia, chirurgického oddelenia a oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny diskutoval so zástupcami Žilinského samosprávneho kraja aj o aktuálnych otázkach v zdravotníctve. Predovšetkým o hospodárení Kysuckej nemocnice, platových podmienkach pracovníkov v nemocniciach v správe kraja, ako aj o transformácii zdravotníckych zariadení. Tá sa má realizovať v roku 2011. Všeobecná zdravotná poisťovňa pre túto nemocnicu, ktorá je pre kraj najväčšia z hľadiska zriadenia, znížila platby od januára, čo naozaj spôsobuje veľké problémy. Budeme musieť opäť pristúpiť k žiadosti o odloženie, pretože ak sa majú odložiť štátne nemocnice v súvislosti s transformáciou, rovnako aj naše nemocnice krajské musíme transformovať, budeme žiadať štát, aby ich rovnako odložil.